radšej už nedám. Šema. Celoptičko. A ja jej hádem, ale jej kopem, bo ja sa bojím. Musíme doniesť. Aká to vyzerá? Mopsek? Ja som to stopoval, toho bol nemá to stopoval. Daj? No, stopni to. A stalo sú a po 10 minút a to sú... Tak to stopni. Očino. Prosím. Musím jak kláňať a daj nožík. Neviem, či je. Môžem ti dať. Na nožík. Teraz netreba krájať zemiačík. Lebo teraz mesko pekáme. Dorazí, Peťo, prosím ťa, ten tanier s tým Aj príkami. Kto chcete? Ja. A ja Chceš troška rybky si poď troška dať. Mesko, rybku, poď. Poď. Šema. Poď, Šema. To si ja si už nevymena. Peťko, Šema. Ja už aj Peťka som nazvala Šema.